Neviem, či mám začať, neviem, či to mám dať na Šeligu a povedať, že neviem si na informácie teraz narýchlo spomenúť, alebo či to mám dať na Roberta Rota, ktorý keď dostal kameru a mikrofón popod nos, tak začal hapkať, koktať, mektať a vyslovil vety akože no, tam sú teraz nejaké technikálie, na ktoré si teraz nemôžem spomenúť inými slovami. Inými slovami, stále sa presvedčame o tom, ako slniečka vedia veľké nič o tom, čo robia. Ale vlastne toľko aj ku protestom. Vítam vás pri jubilejnom prvom mojom videu, nie streame, ale prednahratom videu, ktoré natáčam už na území Slovenskej republiky. Priatelia, 6. február, štvrtok, bol deň, keď sme ukázali mainstreamu, kam patria, keď sme ich absolútne rozvalcovali. A zvíťazili sme. My, nie ja, lebo to patrí všetkým. Nejdem sa tu moc rozkecávať, len zo pár myšlienok ma veľmi ťažilo a tlačilo. Ešte raz prizvukujem. Dobre, dve veci chcem prizvukovať. To, že som bol zatknutý po súde, bolo plánované. Myslíme si, že vieme kým, ale je to nepodstatné a ja tým ľuďom želám niečo zábavnejšie a účinnejšie v ich kariére, pretože ma zastavili zhruba na hodinu. Nové trestné oznámenia čakáme, že budú. Nelámte si s nimi hlavy. Ten deň, môj pobyt, odkedy som prišiel na Slovensko, ten posledný týždeň a potom ten deň, ten najvyšší súd bol tak, tam sa dialo toľko vecí, že toto bude potrebovať extenzívny rozhovor. Týmto vás chcem dopredu upozorniť, že točím naďalej a rozhovor bude na budúci týždeň. Zabudnite na YouTube, máme iné prostriedky, vôbec žiadny problém. Tí, ktorí sa chcú pozrieť, sa pozrú, tí, ktorí nie a naďalej si myslia, že životným riešením je Facebook, Markiza a YouTube, tak to je ich rozhodnutie. Ale budem robiť extenzívne poďakovanie a aj revanš pre všetkých tých, ktorí prišli pred súd a napriek tomu, že mi to pokazili. A to zatknutie zo súdu sa udialo len na to, aby nevzniklo ďalšie video a také ako keď som vychádzal z EŠTS-ky, lebo oni by nestrpeli ďalšie poníženie diplomatické, ďalšie pohrdanie mainstreamom, ktorým ja pohrdám a budem pohrdať. Dostali svoje, som vonku, som na náramku, nemôžem používať nenávistné prejavy a bakané slovíčka, nemám s tým vôbec žiadny problém, pretože ja som začal bez nich, takže sa teraz len vraciam do pôvodnej podoby. Diplomacia, vtip, sarkazmus vyriešia niekedy ďaleko viac než nenávistné prejavy. A tí, čo ste počúvali audiozáznam zo súdu, tak tá pani predsednička Venkeová, ten citát, čo povedala na konci, mi pripadal doslova, že až empatický. Nečakal som, že tá sudkyňa bude taká. Berem to, s rozsudkom sa nestotožňujem, ale rešpektujem ho, čo iné mi ostáva. Som vonku a môžem tvoriť, stretávať sa s ľuďmi, ale ešte raz dva hlavné body. Pre tých ľudí, ktorí prišli pred súd a videli ste, v akom som bol stave a všetkým sa vám ospravedlňujem. Ja som videl tie videá, ktoré sú fantastické. Všetkým ďakujem, že ste tam boli, špeciálne potom osobne niektorým menám to vymenujem. Ale tie staršie panie, ktoré prišli z Poltára, a počul som, že museli vstavať o 4:30, aby sa terigali naprieč celým Slovenskom, len aby ma videli. A tá staršia drobná pani, ktorá tam žmolila ruženec a modlila sa za mňa, mal som až slzy v očiach, ale boli sme na súde. Vynahradím vám to. Viem, ako, ešte o tom nejdem hovoriť, vynahradím vám to. Určite sa uvidíme. Predtým, než začnem robiť moju činnosť, než to znovu rozbehnem, tak určite bude nejaká stretávka. A ak sa nebudete stretnúť v Bratislave, bude to inde, ale každému jednému to osobne vynahradím, pretože si vážim vašu účasť. Pre pani s ružou, ktorú poznám z videnia, ale neviem, ako sa volá, tá ruža ostala. Policajti ju nezahodili, nechali ju v aute celú noc, nezahodili, vrátili mi ju. Mám ju, je usušená, bude zalisovaná a pôjde do obrazu a okamžite sa tým dňom stáva symbolom odporu. A viem, že sa s tou pani uvidím niekde v Adriane alebo niekde inde. Za čo veľmi pekne ďakujem. Čiže náhrada fans, tvorba, to s tým teátri, že som bol v teátri, ja to berem ako milú udalosť a to, že mainstream škrečí znova bez urážky, s rešpektom, čo je mňa potom, že nejaké súkromné firmy, ktoré sú riadené tajnými službami zo zahraničia škrečia. Nech to robia, niekoľkokrát som to hovoril,
Niekoľkokrát som na to upozorňoval, že prídu kroky, ktoré oni nebudú vedieť regulovať, kontrolovať a budú škrečať, že až vtedy sa poriadne rozbehnem. Teraz sa to deje. Čo sa týka... Čo som ďalej chcel? Viem, že budú na mňa určite nejaké útoky. Rozprával som sa s nejakými ľuďmi, ktorých nevidíte, ktorých nevidieť, s ktorými som roky v kontakte. A určite skôr či neskôr bude na mňa nejaký pokus ma defamovať, diskriminovať, zatiahnutie do nejakej bitky, nejakú ženskú pošlu. Páni Lipšic a Demeš určite nie sú happy, že som vonku, a ich šéfovia, US Embassy a tak ďalej, všetky tieto klasické moje mantry. O všetkom tomto sa vyjadrím v extenzívnom, detailnom rozhovore na budúci týždeň. Ešte nejdem hovoriť kde. Bude poďakovanie advokátskej kancelárii. Dávam si dokopy veci a prosím vás, majte pre mňa pochopenie tentokrát a strpenie. Prosím a žiadam o to, pretože som po 20 rokoch v Británii zrušil život v Británii a na Slovensku som nebol 5 rokov. Prišiel som sem, som rád, že mám strechu nad hlavou, za čo, ako z médií viete, ďakujem kancelárii. Áno, naozaj som zahraničný klient, pretože som klient advokátskej kancelárie Kalan. A keďže som prišiel zo zahraničia, som zahraničný klient, som tak normálne vedený, je to úplne v poriadku. Stretol som sa s pani probačnou úradničkou, žiadny problém, všetko sme popodpisovali, nikto nemal s ničím žiadny problém. Jediné, čo môžem do nekonečna prizvukovať, a teraz máme na to štempel a je to oficiálne, je, že moje trestné činy sa ešte len budú vyšetrovať, či sú trestné činy. Dodnes som nebol vypočutý a už som na Slovensku. Mainstream vám účelovo, nechutne, zákerne klame. Pred súdom som videl veci, ako Veronika Prúšová z denníku N skákala cez kriky a podliezala rampu. Roky som to pozeral v televízii, ale keď to zažijete na vlastnej koži, má to inú príchuť. Bol som z toho v šoku, čo sa tu deje. Ten súd bol čisto mediálna show. Tým neznevažujem súd, ale tie médiá, čo tam robili, oni si robili showku sami pre seba. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa tam dostali donútra. Ďakujem ZVS, že mi povolili podať si ruku s 2-3 ľuďmi. Budem robiť poďakovania pre všetkých na prezídiu, na CPZ-ke. To zatknutie, ešte raz, to zatknutie nemá nič spoločné s policajtami alebo ministrom Šutajom Eštokom alebo pani prezidentkou Maškarovou. Nemohli o tom vedieť, bola to búda ušitá z iných kruhov a z iného mesta. Ten zatýkač šiel z Martina, ktorý tam vhodne svietil a zrazu sa tam objavil. Nikto ma nikde netýral, nemám žiadne značky, mal som puta na rukách, nemám žiadne značky, žiadne zranenie, nikto ma netýral, všetko je v maximálnom poriadku. Bol som prekvapený s akou ohľaduplnosťou sa to koná, som prekvapený, ako pozitívne ma kvantá ľudia berú. Bratislava vôbec nie je napadnutá tou progresívnou rakovinou až tak, ako som si myslel. Je to hlavne staré mesto, Valovce, takzvané Valovce. Ostatné časti by som povedal sú na tom viac menej celkom OK. Je to na nás, čo s tým urobíme, ale teraz som tu, cítiť to. Sadím tu, pichám tu do zeme vlastný stožiar a vlastnú vlajku, ak sa chápeme metaforicky. Fanúšikom sa ešte raz ospravedlňujem. Mal som mentálny mindset tzv. Ulity, to znamená, ja som sa s môjim právnikom Davidom Lichtonom dohodol, že vystúpime z auta a ideme rovno na súd, žiadne opičky, nič. Muselo to tak byť, pretože my rešpektujeme súd. Zo súdu som sa potom už nedostal. Že tam desiatky z vás mrzli vonku a potom ste museli ísť preč. Strašne ma to mrzí. Strašne ma mrzí, že som tie staršie pani a tých ostatných, že som sa s nimi nemohol postískať ani nič vidieť. Pozdravujem absolútne všetkých. Peťu Grebáčovú, všetkých, celú osádku, všetci, čo tam boli. Len nemohol som reagovať. Nemohol som s vami nejako interagovať. Nahradíme si to, ja sa o to postaram, ja to zariadím, zaplatím, vybavím, neviem, niečo s tým určite urobím, myslím si, že to nebude až taký veľký oriešok. To je všetko, zmestili sme sa do 10 minút, nahrávam z mobilu, zo stojanu, s umelým svetlom, s externým zvukom, Majky 369, všetci ostatní, osobná pochvala, osobná vďaka, to bude. Marek Šoun, veľmi dobré. Všetci ostatní, čo tam boli, Vili, Rišo, Dominik Papala, excelentná robota, všetci ostatní. Ten pán z občianskeho tribunálu, ak chce, nech sa mi ozve, nemám s ním žiadny problém, som rád, že tam boli, všetko som to citlivo vnímal. Judita Lašáková, chodiace, to, čo povedala ten dvojsekundový odsek, že ako to vnímate, pani Lašáková, rozhodnutie súdu citlivo, to je už teraz video memečko roka, akože to má na TikToku, to má kombinované vidie nejakých 500 000.
Ďakujem kaderničke, Katke, všetkým. Je vás príliš veľa, som ohorený z toho, ako sa ku mne chováte. Dodnes som tu dneska ešte takmer nič neplatil. Niekto mi kúpil SIM kartu s kreditom, ľudia mi doniesli med, jedlo, paplony mi niekto daroval. Všetko si pamätám, všetko si zaznamenávam, len je toho fakt príliš veľa. Čakal som to, že sa to udeje, deje sa to. Ešte raz strávim to a zvládnem to, zmanéžujem to. Som tu a som vonku, môžem sa s vami vidieť. Útoky budú. Útoky určite budú, to čakáme, to je v pohode. Ak pri mne ochránku nevidíte, tak to je účelové a ak ju vidíte, tiež je to účelové pre všetkých tých, čo sa mi vyhrážajú do dneska na internete, že ma pichnú nožom a neviem, čo mi urobia. To, čo hovorím roky, ja vám držím palce a dúfam, že čokoľvek budete činiť v živote, vás učiní šťastným. To je všetko, to sa týka aj všetkých tých, ktorí škriekajú, že som bol v teátri. Ešte raz ďakujem všetkým fans, že ste tam boli na súde. Mrzí ma, že som sa s vami nemohol privítať a mrzí ma, že sme sa nevedeli po súde. Aspoň do tej Alfy sme potom zašli, kde vás bolo teda nejakých tých 30, aspoň toto tam ostalo. Cením, že ste tam šli, potom som museli ísť preč, lebo som šel do teatrojky. Náramok mám, všetko je v pohode, dneska je nedeľa, zajtra ráno idem za pani probačnou. A zajtra začína pre mňa éra, keď prvýkrát po 6 rokoch ma nikto nenaháňa, nemám žiadny termín, nič, nemám žiadny súd, som na Slovensku, všetko je v poriadku, mám kde spať. Čiže ťažko sa vyvžijete do mojej kože, ale stres, niektoré formy stresu si neuvedomujete, že ste pod stresom a prejavujú sa tými najbizarnejšími cestami. To sa týka aj mojich kadejakých výpadov voči fan. Ešte poviem jednu dôležitú vec. Nakoniec, to mi pripomenul toho Puchovského, ktorý samozrejme klamal o tom stretnutí v Alparku. Ale ešte poviem jednu vec. A to som sa rozhodol, že urobím, to som sa v Englande rozhodol, že poviem, v prípade, že sa dostanem von, lebo rátal som aj s tým, že pôjdem dnu. Budem robiť ospravedlnenie, poďakovanie a čiaru v jednom na hlavnom kanáli. Dám vám jednu radu, není to žiadosť ani prosba, je to len niečo, čo by som urobil byť niektorými z vás. Ak ešte dodnes žijete vo svete, kde nevidíte rozdiel medzi realitou a internetom, tak si myslím, že nie je pre vás dobre, aby sme sa my niekde naďalej stretávali. Ale pre tých, čo sa snažia niečo opraviť, napraviť, veľakrát som sa vyjadroval, veľakrát som dával rôzne vnúknutia, subliminálne správy som uverejňoval. Ak chcete urobiť vy nejakú čiaru voči mne, iba chcete, tak si musíte presne toho vienko, čo bolo vykakané na ten stôl vtedy dávno, toho vienku musíte zobrať a oprášiť. Pretože ja sa nebudem tváriť, že sa to nestalo, ja vám nebudem pohrdať, ale ak existuje nejaká prekážka z vašej strany, tak vy sa musíte v čase vrátiť v čase a odstrániť tú prekážku, potom môžeme pokračovať. A budem ohľaduplný, benevolentný, viem byť a viem urobiť ja potom čiaru, len vy musíte začať. A ak vieme naďalej žiť s tým, že rozlišujeme, čo je to realita a internet, tak si myslím, že komunikácia je možná. Ak nie, žiadny problém. Nikdy som s tým nemal problém. Existuje určitý počet ľudí, ktorí so mnou mali problém a prestali so mnou komunikovať. Nemám s tým žiadny problém, aj keď sa mi vyhrážajú. Nevyťahujem znútra, neperem špinavé prádlo na verejnosti, necítim voči nikomu zášť, hnev či hejt. Ja len proste s tými ľuďmi ďalej nestrácam čas, lebo nemám čas, lebo existuje kvantum ľudí, s ktorými ja chcem spolupracovať a riešiť veci. Na to som prišiel na Slovensko, ostávam tu do konca života, sa menej venovať tomu, čo teraz robím, pôjde sa venovať politike a médiám. 15 minút, to už naozaj stačí. Ak ste to tu dopozerali do konca, ďakujem, ale kratšie sa to nedalo. Udalostí je príliš veľa, príliš intenzívnych. Sledujte moje telegramy, môj TikTok, alebo kdekoľvek ešte zatiaľ som, VKčko. A vidíme sa čoskoro. Ešte raz sa ospravedlňujem vám všetkým, ktorých som neprivítal pred súdom a nevidel som sa s vami po súde. Všetkým vám to nahradím. Mám tam natočené tváre, robím si zoznam, dostanem sa ku vám. Ďakujem za tú ružu, nech sa vám všetkým darí. Ahojte, čaute. Všetko je v pohode, čaute.